čávo z chatu, 10:30, že je v Dubnici s frajerkou, že ako má to myš pre mňa. A hovorím, že yes, hneď som tam. Tam dal rýchlo na nejakej za tým. Lebo tá myš, ako ja ti hovorím, že ona nie je pre každého. Tam aj recenzie hovoria, že tá myš je pre veľa ľudí proste, že na piču. Vieš? Ale, že ten tvar, lebo on je taký ten diamond. A ja ti hovorím, že presne, jak sú tie strany vysunuté, tak ja presne mám na jednej palec a na druhej mám, jak to povie, prsteník. A presne mi to sedí v ruke. Ja ti hovorím, že on mi podal tú myš, ja som v aute proste rozbalil po chvíľke, chytil som to do ruky a hovorím si, že to je ona. Že to je ona, ty kokot. Ako bude to nezvyk ako kokot, lebo je úplne, ja neviem, je to halus. Ale teším sa z toho strašne. Čak, skoro nie, sa iba na chvíľočku, na 2 hodky, chalani. Jaký bol ten čavo, že príde s driverkou, pohoda. Okamičke hovoríš, G303, Logitech. Je dosť podobná na G Pro, čo som mal tu myš, ale furt má iný ony. Hlavne ten kábel má taký zvláštny. Vieš, aký má kábel? Jak šnúrka na mikine, taký úplne mäkký, jaký by tam ani vnútri nebol kábel. Taká halus. Takže sa bojím, že sa rýchlo rozjebe ten kábel, ale zatiaľ ako... Neviem, mám mať tu, vieš, vyrovnať to do piče. Som rád. Koľko máme sabov? Kokot, sme piči. Klub 2K je piči, ale nevadí. Zvládli sme ho dať, takže som rád. Takže ide skúsiť hrať cez novou myškou. Neviem, že môžeme dať surf na chvíľu, môžeme možno Dead Damage zahrať. A na hodinku, že by sme dali CS, na hodinku Fortnite alebo niečo. Prečo piješ školu? Strapec, neviem ti odpovedať, keď nemáš sub, čo to kurva? Keby si nikdy nebol sub, tak si povedal, ale ty si bol sub a už není sub, takže... Nemáš ruky? Na čo mi boli ruky, prosím, nepovedz. Na aký kokot? Čo som šampón kúpaliskový? Na čo mi je ruka, ty kokot? Robiť 50 jednoručky s oným na bicách, keď môžem trhnúť 150. Rozumieš? Pojedky na Fortnite, v noci sme kúpali, už som ich kúpil. Už som kúpil Ravena. A nekúpil som ten glider. Do piče, neviem, aký mám. Neviem, koľko mám zatočiť s tým káblom, aby bol rovný do piče. Kurs sa dojebalo na tom. A prečo nekúpil ten parak, ten po piči? Nie, som nevidel efekt, ja som iba kúpil rovno ten skin. Chcel si digičkovať, vieš čo, ja som sa pýtal, že koľko stala tá myš, on povedal, že s prepočtom to stalo 56 €, tak som mu dal 75. Že nech ma na cestu a na kávu. Takže 20 som mu dal na cestu. Takže som mu dal tringel. Čau, ocovi. Rez je slabý kokotom. Máš taký myš Razer Deader? Hej, mal. Tá myš je, ja máš rád veľkú myš, tak Deader je super. Lebo ako ona je veľká a popičí. Ale mne vadí, že je veľká a že má tú gumu na boku, vieš. A neposlá 2, díky za fotku na budúce otvor oči, ale aj tak dík. Aspoň tá s frajerkou vyšla, som ma zavreté oči, tak ty si kokot. Však ty si ma zobudil kokot ráno, jebe ti? 10:30 si mi zavolala. Rýchlo som to chcel zahrať na šéfa, že no, že jasne som hore. Prídem. Čaute blázni. Zdravia z Rest. Je 5 hodín ráno. Dobre pičovina, 11. Dík starý zadve a dík za tú myš, kamoško. Po piči. Som rád, som nadšený. Som nadšený, bro. Že na budúce otvor oči, dajú na Twitter. Nech vidia. Došli ste pôjde autom, či ako? Lofacen 32 BH, sorry, sa vydám späť starý, čau, to je posiaľ 2. No udáš. Keď bude ďalší drangstream, netuším. Čo to kurva? Čo to má byť ako? Jau ty koko, to čo je? Dusík na bradavicu. Fú ty... Nus? Dobrý, prečo? Čo mám prodať môj nožik, keď sa CS-ko umíra v tradovaní? Neviem, či pôjdu ceny dole, alebo hore, alebo ako. Netuším. Netuším, kamoško. 1972 subs? Už sme mŕtvý stream, už je to PG. Skamas. Ako ste dopadli na včera, verte, neverte? Prvý príbeh som trafil 3 a druhé 3 sa mi zdá. Dneska nie je talk show. Dneska sme piči, ja som vyskal tú myš. Čo plánujem dnes mimo stream? Neviem, potrebujem nejaký film s frajerkou a ja potom možno prídem večer. Jak by som prišiel, tak o nejakej asi 11:00 by bol ešte stream, že by sme hrali nočný Fortnite alebo niečo. Znovu na nový myš zvyka, to bude halus jak kokot. Jakú má novú myš? Logitech G303. Ťažko sa ukazuje, lebo není bezdrátová, vieš, ale...
G303, bro. Čo ti jebe, ja som tak rád za tú myš, ty kokot. Som si spravil darček, ja kokot. A písal mi čavo z G2A. Ja som sa pýtal, či nemá nejaké kontakty na Logitech a tak, a on že pozrie sa. Skúsi sa spýtať, že čo by sa dalo s tým spraviť. Aj som písal jednému čavovcovi mail z Logitechu. A chcel by som napríklad... vieš, čo by som chcel? Normálne, že... Ty kokot, ja neviem, keby som napríklad, ja neviem, typnem si, alebo poviem píčovinu, Jirka Kráľa, alebo niekto, že mám toľko ľudí. Čo ti jebe? To hneď ti hovorím, že by som s nimi spoluprácu spravil, aby som normálne... Vieš, nejakú vlastnú ediciu tej myšky spravil, alebo niečo. 1000 až 2000 ľudí v priemere na streame a na giveaway už 10 000 nahlásených. V priemere máme 1000 ľudí? No, zomerám stream. Keď máme v priemere 1000 ľudí na streame a máme 2000 subov skoro, musíme byť aj alebo ty. Ale hlavne za stream je, náš píše Vex, to je, vieš, aj napríklad, keď vidíš napríklad Jolo alebo niečo, že má napríklad, ja neviem, 400-500 ľudí podľa toho, čo hrá, tak to si myslíš, že má málo ľudí alebo niečo, ale tam ide o to, že za stream sa ti dokáže pretočiť kľudne 30 000 ľudí, rozumieš? Lebo priemerné zastavenie na streame človeka je, dajme tomu, 40 minút. A ty keď streamuješ, ja neviem, 7-8 hodín a v priemere máš, dajme tomu, 2000 ľudí, alebo koľko mám teraz priemer, neviem, dáme tomu 2000, alebo 1500, alebo 1700, tak to si spraví za stream kľudne 30 000 ľudí, rozumieš? Čo si jedli, Čo sme mali na obed dneska? Bagetku fajnovú polskú, mňam. 1700 ľudí to si nejak verí, nie? Máme priemer 1700, isto nemáme? Koľko máš priemer divákov? Keď si... Ja to nemá tu pozdravá v hre. Koľko môžeme mať približne? Koľko máme ľudí teraz? Koľko máme teraz ľudí? Večer, dajme tomu medzi... Najviac ľudí tu je medzi, dajme tomu, 8 a polnocou. Koľko tu je medzi 8 a polnocou? Okolo 2K? Tak to je pohoda. Včera 3600? Však áno, vieš, nemáme za chvíľami priemer, vieš. Takže keď máme v píku napríklad, že keď vyhráme Fortnite, vieš, lebo ono to je tak spravené, aj vždy keď sme hrávali CS-ko a tak, a hrali sme dobrý zápas alebo niečo, tak celý zápas, veľa ľudí, čím sa blížilo k finále, tým viac ľudí, lebo každý bol zvedavý, jak zápas dopadne. Takže sme sa šplhali, dajme tomu, keď bol dobrý zápas, dajme tomu 3-4 tisíc ľudí. A hneď, ak si skončil zápas, tak dajme tomu 600 ľudí odišlo. A to isté aj s Fortniteom. Niekto si rozpozerá nový run, tak ho väčšinou dokúka do konca, vieš? A každý si vidí, jak to dopadne. Podľa mňa sme ale teraz dosť peniazy na vlastnú myšku, či? Vieš čo? Neviem. Bex dneska mal dobrý nápad celkom, ty kokot, že či nejaká stránka nerobí, že si ukážeš myš, akú chceš, že ti ju spravia, custom spravenú nejakú, vieš? Ale radšej by som bol, vieš čo? Radšej by som bol normálne, keby mám... jak som bol partner Zovi napríklad v roku, jak som bol tak, vieš? Takže by som sa nejako dohodol s Logitechom, že by som bol ich partner. Píče, to je bola mapa, ty kokot. Čo je, že bráci, čavec? Serus, buzeranti. Jak říkáš, G303 mám asi 2 roky a je to nejlepší výš, co jsem kdy měl, nevíc mi sedí v ruce a kdyby se prodávala i jedině dobře, koupil bych tak 2 zásoby. Presne to teraz riešim, ty kokot, že keď náhodou túto rozjebem, čo ako na 100% rozjebem, lebo ja som idiot, čo sa týka elektroniky a všetkých týchto vecí, tak hneď by som zobral ďalšiu. Hneď. Ale ja to nechápem, prečo ju, vieš, ja nepoviem, že obmedzia výrobu alebo niečo, ale nie, že ju prestanú vyrábať, tí kokoti. Jaký to má dôvod, tí kokoti? Neviem prečo to píče. Lebo ľuďom sa nelúbil ten tvar, vieš. Nie do piče. Murder on my mind, suicide all the time. But just stay blinded by the sight of blood just dripping down my eyes. Point, me a talk, shoot me a bitch to the clip, no clip. Heard that you tipping police and shit. Rap